Memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka v tomto roku usporiadalo už 12. ročník detskej svadby. Jej iniciátorom a organizátorom bol a zostal Pavel Baláš, bývalý predseda memoriálneho strediska doktora Janka Bulíka v Kovačici. Prvé ročníky detskej svadby poznačili účasť detí iba z Kovačice. Neskoršie ročníky zaevidovali aj príchod detí zo susedných slovenských osád, kým dnes toto podujatie nadobudlo medzinárodný ráz, lebo na ňom už niekoľko rokov pravidelne účinkujú aj deti zo zahraničia, hlavne zo Slovenskej republiky. Okolo 60 detí je zapojených, kovačických, a potom máme 28 členný súbor z Banskej Bystrice, to je detský folklórny súbor Matičiarik. Na 12. ročník detskej svadby zavítali aj členovia strednej zložky detského folklórneho súboru Matičiarik z Banskej Bystrice. Prišli sme na pozvanie Paľka Baláža a sme veľmi radi, že sa na nás nezabúda. Stredná zložka bola od založenia súboru v roku 1990 pod vedením doktorky Zuzany Drugovej, etnografky a tanečnice z Lúčnice. Za 25 rokov jej vedenia odtancovali stredniaci stovky vystúpení doma i v zahraničí, v divadlách i na chodníkoch, súťažne i pre radosť. Píše sa na ich webovej stránke. A s čím sa predstavili v Kovačici, povedal nám vedúci strednej zložky Matúš Druga. Predstavili sme sa s dvoma choreografiami. Prvá choreografia je z oblasti Kokavy nad Rimavicou. Volá sa Obrtni sa 7 raz, keď malého brata máš. Je to o tom, ako veľké deti strážia malé deti, lebo rodičia robotujú a deti sa potom začnú hrať aj na salaš, aj začnú spievať. A veľkí stále chcú tancovať a malí sa chcú hrať, tak ako to vždycky bolo. A druhá choreografia to je o tom, ako sa chlapci zase chcú hrať na vojakov, ale dievčatá chcú tancovať a najprv sa nedohodnú a potom na konci ich dievčatá prekabátia a spolu si zatancujú. Tanečník, choreograf a pedagóg Matúš Druga poňal tanečnú prípravu detí strednej zložky od roku 2012. A odvtedy už niekoľkokrát vystupovali v Kovačici. My tu máme už dlhšie roky kontakty, aj teraz sme sa odmlčali pár rokov, ale teraz sme potrebovali už aj vyslovene potrebovali s deťmi prísť sem, lebo stále rozprávame o nejakej dolnej zemi a deti už sa nás začali vypytovať, čo to tá dolná zem je. No, sme veľmi radi, že síce sme tu boli iba jeden deň, ale konečne pochopili, čo to tá dolná zem je. No, hovoria, že to neexistuje už pomaly na Slovensku, že by sme len tak išli po ulici a niekto by nás zavolal do dvora, aj by nás pohostil, aj by nám ukázal, čo a ako sa nažíva a proste pohostil a bol na nás milý a už nie je toto na Slovensku, takže sme radi, že to funguje tuto ešte stále. Ako to obvykle býva s folklórnymi súbormi, ktoré majú nadviazanú družbu, a detský folklórny súbor Matičiarik pozval Kovačičanov na spätnú návštevu. No, pokiaľ ja viem, tak už veľakrát aj z Kovačice boli u nás. Hlavne chodia počas Radvanského jarmoka nášho, kde organizujeme medzinárodný festival. Ale chodia aj v lete, aj na prázdniny, rôzne tábory, čo Univerzita Mateja Bela organizuje. A vždycky je to na začiatku také prekvapivé, ale potom už čím ďalej tým viac sa vie o zahraničných Slovákoch. Aj na Slovensku funguje taká osveta posledné roky viac, že si ľudia aj uvedomujú vašu robotu, ktorú tu robíte pre zachovávanie tradícií, aj to veľmi, veľmi oceňujú a uvedomujú si aj, že vo veľa veciach nám idete až príkladom a sme veľmi vďační za to a mali by sme sa aj my tak niekedy spätne pozrieť, že či sme náhodou nezabudli si tak pekne zachovávať aj tú reč, aj obyčaje, aj všetko. Memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka, ktoré zastrešuje podujatie, na ktorom vystúpili členovia detského folklórneho súboru Matičiarik, nesie názov prvého predsedu Matice Slovenskej v Juhoslávii, doktora Janka Bulíka, inak Matúšovho pradedu. Matúš Druga rád chodí do Kovačice a zaspomína si na svoje kovačické korene. Česť to je samozrejme a ja som o prastárkom vždycky počul. Počúval som od jeho syna, od mojho starkého, ale oveľa viac, až sme sa dozvedeli teraz, vďaka práci aj výskumnej mojho brata stredného, ktorý je historik. A stále sa dozvedáme nové a nové veci a pre mňa je to taká dosť až mrazivá myšlienka, že taká významná osobnosť je tak blízko niekoľko generácií, že som z takejto rodiny. Takže je to určite česť.